Čaute, moje meno je Matúš Medesens a ja vás vítam v novom parfémovom videu. V tomto videu si ukážeme 10 najlepších parfémov na túto jar, zimné parfémy. Môžeš odložiť preč, je čas vytiahnuť tie najlepšie jarné parfémy. Poďme na to. 10. miesto Versace Pour Homme, je to pre mňa už klasika, určite si sa s ňou už stretol a keď nie, tak ti ju mega odporúčam. Táto vôňa ma ešte nikdy nesklamala, je to svieža, akvatická vôňa, vzdušná, jemne sladká, na jar, do tepla, pecka. 9. miesto Jean Paul Gaultier Le Male Eau Fraîche Superman. Tento parfém je práve veľmi vhodný na jar, lebo obsahuje aldehyd a aldehyd je vlastne ako ozón, ako vzduch. Preto je veľmi vzdušný, jemne nasladlý po vanilke a trošku voní aj žuvačkou. A každú jar, každé leto ho vytiahnem a nosím ho veľmi rád. Komplimenty dostávam na túto vôňu veľmi často, lebo táto vôňa sa naozaj páči skoro každému, je to veľmi príjemná vec a vytvorí okolo teba veľkú bublinu, ktorej budeš celý deň a budeš sa cítiť fresh. Inak frajerka mi začína hovoriť, že v tých videách už nerozprávam, ale začínam repovať. Mne sa to tak nezdá, proste toto som ja, taký aký som, tak budem rozprávať, nebudem sa na nič hrať, chápeš? 8. miesto Ferrari Bright Neroli. A táto vôňa je veľmi dobrá. Stojí 15 eur, celá fľaša, 100 ml a naozaj je to veľmi kvalitná vôňa, sám som veľmi prekvapený. Ja mám rád veľmi Neroli. Neroli to sú klasické vône, veľa kolínskych obsahuje práve Neroli. Keď si porovnáme iba na porovnanie Tom Ford Neroli Portofino, fľaška 50 ml, ktorá stojí okolo 300 eur. Ferrari voní identicky, možno nie až tak kvalitne samozrejme, ale chápeš? 15 eur, 100 ml, s týmto sa môžeš oblievať každý deň od rána do večera. 7. miesto, asi to nebudete vôbec čakať, ale kvôli cene to musí byť iba na 7. mieste, je to veľmi drahý parfém a práve kvôli tomu, ako je drahý. 7. miesto, Creed Green Irish Tweed. Sofistikovaná, elegantná, svieža, akvatická, jemne pudrová vôňa, ktorá je vhodná pre všetkých gentlemanov. Ak hľadáš vôňu, ktorú budeš nosiť celý rok, ale excelentne vynikne na jar a v lete, tak je to práve Creed Green Irish Tweed. Táto vôňa, keď ju mám na sebe, mi dodáva veľa sebavedomia a cítim sa jak najväčší šéf. Green Irish Tweed vydrží vôňa celý deň a naozaj tá vôňa je veľmi sofistikovaná, zelená, krásna, svieža. Odporúčam každému, ak máš teda budget. 6. miesto je takisto niche parfém a ja nemám celú fľašu, za to sa ospravedlňujem, ale musí byť v tomto liste táto vôňa. Je to švédsky niche dom Byredo. Tento parfém je totálne vhodný na jar. Není to nič iné ako z Byreda Bal d'Afrique a tento parfém ja milujem. Tento parfém voní neskutočne dobre, voní veľmi optimisticky, radostne a ja keď vždy toto na sebe mám, tak aj tá najhoršia situácia, ktorá môže prísť ten deň, ma vôbec nerozhodí, lebo Bal d'Afrique to je fakt radosť nosiť. Toto je unisex parfém a ja hovorím, už dlho to hovorím, ľudia, najmä ženy sa ma pýtajú, či by som im odporúčil nejaký parfém, taký, čo nemá žiadna žena, čo není nejaký obľúbený, chceli by niečo unikátne. Bal d'Afrique. Podľa mňa najlepšie parfémy pre ženy dnes robí práve Byredo. Chápeš? Byredo robí najlepšie parfémy pre ženy. Ale hovorím, nosím ho aj ja, je to unisex vec, aj pre mužov. Bal d'Afrique. Určite to stojí aspoň za skúšku, daj tomu šancu a uvidíš, jak si ho rýchlo obľúbiš. 6. miesto Byredo Bal d'Afrique. 5. miesto, už sa s ňou stretávame veľmi často, už mi pomaly lezie tá vôňa na nervy, ale je naozaj taká dobrá, že si zaslúži byť aj v tomto rebríčku, lebo toto ročné obdobie je pre túto vôňu úplne najlepšie. Giorgio Armani Acqua di Gio Profumo. Viackrát som už hovoril, ako táto vôňa voní, čiže skratke akvatická vôňa, trošku v modernom štýle, poňatá viac hĺbky v tomto parféme, pačuli, kadidlo. Alberto Morillas spravil dokonalé Acqua di Gio. A dôležitú poznámku k Acqua di Gio, ktorú som ešte nikdy nepovedal a musím ju povedať, že dávajte pozor na to, tento parfém chalani hodí sa
trošku starším mužom, není to pre nejakých 18-ročných chalanov. Dávajte si fakt na to pozor, lebo tá vôňa je trošku viac maskulínna, pre vás je niečo iné. Hovorím, pre starších 23 plus, 25, 30, 40, ideálna voľba Acqua di Gio Profumo. Dávajte na to pozor. 4. miesto, ja tento parfém na jar milujem a je to talianská Prada L'Homme. Tento parfémik je úžasný, do kancelárie, možno si už o tom určite počul alebo si aj videl moje video. Najlepšie vône do kancelárie a je to naozaj tak, lebo tento parfém nikomu nevadí. Veľmi sofistikovaný, elegantný, veľmi čistý, trošku taký mydlový, hlavne florálny. Dominuje najviac iris, čiže kosatec, ten voní naozaj veľmi kvalitne. A Prada dokonca tvrdí, že oni použili najlepší a najkvalitnejší zber kosaca na celom svete práve do Prada L'Homme. A ja si myslím, že v tom parféme to aj naozaj cítiť. Výborne sa hodí na jar, je to veľmi príjemná vôňa a skvelo sa hodí aj k nejakej košeli, k obleku a ako som povedal, najlepšie sa hodí do kancelárie. Pradu L'Homme si viem aj veľmi predstaviť na nejakých mladých chalanoch, ktorí sú fakt štýlovo oblečení, nejaké sačko, športové, k tomu nejaké iba džíny alebo čino z nohavice. Proste, keď máš štýlik a nechceš mať nejaký výrazný na sebe parfém a na jar chceš zvoliť niečo pekné, čisté, vzdušné, Prada L'Homme, parádna voľba, 4. miesto. Top 3 parfémy jar 2019. Číslo 3. Máme nováčika, s ktorým som sa zoznámil ešte len nedávno, ale totálne ma dostal. Juliette has a gun. A parfém sa volá No de Perfume. Toto by nemal byť parfém, chápeš? Ja som to najprv nechápal, ale ja som si to na seba strekol, potom som to pochopil. Má v sebe iba jednu jedinú syntetickú molekulu a to je ambroxan. Voní to čisto ambroxanovo. Ja som mal inak doteraz pocit, jak som dával aj video, že ambroxanové bomby, Dior Sauvage, Dylan Blue a všetko tieto veci, že je to na jedno kopyto iba kvôli ambroxanu. Ale ambroxan v skutočnosti voní úplne inak, ako som si myslel. Voní oveľa krajšie. Ešte ma ľudia vyrušujú, keď ja som v práci a natáčam videá pre vás, chápeš? No. No však ešte robím. No. Dobre, však potom ti zavolám. No, čau. Vybavené. Je svieža, úplne taká akvatická, jemná, trošku taká doslaná. Veľmi mi táto vôňa pripomína ženskú verziu Dolce & Gabbana Light Blue, ale podľa mňa to je ešte krajšie a na mojej koži to ešte aj oveľa dlhšie vydrží, čiže výdrž toho parfému, aspoň na mne, čo som to testoval celý týždeň, výdrž je veľmi dobrá a budeš ju chcieť znova a znova každý deň mať na sebe. Je to ambroxanová sprcha. Na druhom mieste Mancera Cedrat Boise. Tento parfém je veľmi podobný slávnemu Aventusu, Creed Aventus, ale cena je oveľa nižšia, stojí okolo 50 eur a je veľmi dobrá na jar, na leto, do teplého počasia. Je to šťavnatejšia verzia momentálne Aventusu, ktorý je taký viac zadimený a mne až tak nevoní, práve ako Mancera Cedrat Boise. Toto je viac ovocné a Aventus, keď začínal, býval taký práve ovocný, potom sa to trošku zmenilo, lebo každý ten batch, ktorý príde Aventusu je úplne nejaký iný, takto Creed robí bohužiaľ parfémy. Cedrat Boise práve pripomína ten ovocný batch Creed Aventus. Vôňa je veľmi komplexná, veľmi vyvážená, výdrž vône je takisto veľmi dobrá, na mojej koži vydrží vôňa celý deň. Vôňu by som opísal ako ovocná, šťavnatá, jemne drevitá, na konci dry downe trošku vanilky, jemne sladká a trošku tam je aj búzy, alkoholová aróma. Pre mňa veľmi komplexná, super vôňa na každodenné nosenie a na jar. Číslo 2, Mancera Cedrat Boise. Číslo 1, najlepšia jarná vôňa, táto vôňa je nováčik, ale tento nováčik preskočil všetky parfémy. Dostal prezývku Spring King, John Varvatos, Artisan Pure
nádherná vôňa na teplé obdobie, na jar, na leto. Veľmi moc sa mi páči. Svieža, citrusová, biele kvety, zelená, trošku drevitá. Veľmi naturálna, čiže prírodná. Totálne uplifting mood, keď si to na seba strekneš, tak tvoja nálada pôjde hore o 100%. Takto má vyzerať moderná verzia starých kolínskych. Krásna, neskutočne pekná a právom si myslím tento rok John Varvatos Artisan Pure na prvom mieste. Nemám slov na to ani, jak je naozaj dobrá. Proste toto je uplifting Spring King. Keď mám inak na sebe Artisan Pure, tak sa hneď totálne prenesiem na nejakú dovolenku k moru, pláže, nejaké drinčiky, nejakú bielu košelu rozopnutú, len mi veje, vietor fúka, teplúčko, okolo ľudia, hudba, chápeš? Najväčšia nálada dovolenková toto je. Artisan Pure, najlepšia voľba. Mad Essence odporúča. V tomto videu by to bolo všetko. Všetkých 10 parfémov sú totálne bomby. Veľmi sa mi páči každá jedna táto vôňa. Bolo to veľmi ťažké zostaviť rebríček týchto najlepších vôní a zoradiť ich od najhoršieho po najlepší. V tomto rebríčku som chcel ale ukázať, že samozrejme sú dobré parfémy, ktoré sú drahé, ale nájdeme aj dobré parfémy, ktoré sú lacné. Čiže vôbec to není kopukrát o tých peniazoch. To si zapamätaj, aj lacný parfém môže byť dobrý parfém. Není to vždy o peniazoch. A aby som nezabudol, buďte navoňaní, majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.